asi tak dobre. Asi tam sme. Kamaráti, čaute pri ďalšom videu. Dneska si porozprávame niečo o layeroch oblečenia. Prichádza jar, ale teda či to pozeráte v zime, v lete alebo kedykoľvek, tak ten systém oblečenia je stále taký istý. Otázka je len, že ako veľmi ste zimomriví alebo odolní. Jak hovorí náš kamoš, skalp je nepremokavý, ale zase veľa ľudí si pokazí svoj deň na stranici práve tým, že zvolí nevhodné oblečenie. Dneska si prezentujeme, to je moje obľúbené slovo, a layery od proste základných úrovní oblečenia až po teda nejaké také, kde si chcete sa ochrániť pred buď teda extrémnym chladom alebo extrémnym dažďom a postupne si takto prejdeme v podstate to, čo nosíme my na stranicu, keď tam ideme tráviť celý deň. Čiže začneme základnou vrstvou a pre mňa to celé stojí a padá na tom, že mám kvalitné spodné prádlo, trencle a kvalitné ponožky, ideálne z merino vlny. Pretože je to proste supreme materiál za mňa. Nemám rád syntetiku, toto funguje vždy, super dobre to schne a človek keď sa aj nejakým spôsobom chová dynamicky, že sa trošku zapotí, tak potom má menšiu šancu, že chytí vlka alebo niečo, lebo to merino s ním pracuje. To je, že či je jar, či je leto, či je čokoľvek, proste merinové spodné prádlo je za mňa úplný must. Keď je teda chladnejšie, tak budeme pracovať teda s merinovými spodkami, ktoré teda nie sú úplne tenké, hrubé, práve že sú veľmi tenké, presne z toho istého dôvodu, že keď sa teda zapotím, tak rýchlo vyschnem, lebo nie je nič horšie teda ako byť mokrý Celý deň v tom a vonku je potom zima. Posledná vec z mojej strany v rámci base layeru je takáto sieťovinka stripterská. Funguje to strašne dobre, vidíte cez to, ale je to tiež merino vlna, ale je tak inak tkaná, kde teda presne tie oká medzi tým tkaním vytvárajú sa tam také akože vzduchové kapsy, tým pádom sa tam tvorí teplo a naopak je to veľmi teda akože nariedko tkané, čiže to rýchlejšie schne. Okay? Takže za mňa to sú 4 veci, ktoré sú úplne že super dôležité v base layeri. Miško to presne vystihol, za mňa akurát presne, že pokiaľ rátam s tým, že budem robiť niečo také fakt, že dynamickejšie, tak ja mám tú syntetiku aj tak akože no nie, že celkom rád, ale tak ja sa potím celkom viac, takže mne vyhovuje to, že to naozaj rýchlo schne, čiže vždycky si tam viem fúknuť niečo takéto tenké, Decathlon. Proste keď sa aj spotím náhodou do toho, za chvíľku to vyschne a normálne neviem, že som proste niečo robil. Čiže presne to všetko, čo si povedal ty, akurát podľa potreby, keď idem robiť niečo fakt také akože fyzicky, že náročnejšie, behavejšie, tak si nám toto ešte. Aj jedno alebo druhé, vidíte sami, že teda nie je tam žiadne nejaké bavlnené tričko. Čiže aj keď máte akože obľúbenú nejakú značku oblečenia, hej, alebo chcete podporiť nejakých kamošov, alebo proste nedajte si úplne ako prvú vrstvu bavlnené tričko, lebo proste to sa v tom raz spotíte a vyschne to až potom o 3 sezóny neskorej a bude vám potom na stranici nepríjemne a bude sa presne starať o tie veci, práve o ktoré sa nemáte. Čiže padá bezpečnosť, koncentrácia a všetky tieto veci, lebo človeku je len proste zima a potom nerozmýšľa nad tým, že čo má robiť, ale len to, že mu je diskomfortne. Poďme na ďalší layer. Dobre, dostávame sa k levelu 2, 3, 4, hej, zase ideme teda tak akože nech to netrvá presne celý deň, potom sa teda baviť celý deň. A čo pre mňa funguje veľmi je celoročne, proste keď viem, že idem šlapať, okay, tak zoberiem si merinový spodok a takéto akože veľmi tenkú membránovú bundu, toto je konkrétne, mohlo by to byť kľudne proti muchám, je to zhodou okolností v multicam, ale robí sa to aj v civilných farbách, aj s full zipom, hej, či to viete otvoriť ako bundu, je to od Heliconu, Windstopper, alebo Windrunner, alebo Windcheater, niečo v tom Niečo také, mám to tiež s tým celým zipom. Je to super, funguje to naozaj, že od skorej jary do neskorej jesene viete vydržať proste hýbať sa v lese len s týmto. Lenže keď teda budeme staticky na strelnici, tak myslíme na ten tepelný komfort a není úplne zlé si potom na ten base layer dať dvojku, level 2, čiže nejaké hrubšie tkané, opäť teda merino, s takým tým zipsom až po prsá, kde teda presne si viete týmto regulovať, ako veľmi vás to zahrieva. Že presne je mi teplo, otvorím si to pohrudník a proste zo mňa sa vyparuje, hej, pot. Naopak, keď mi je chladnejšie, zapnem si to až po golier, má to taký stojáčik, čiže si pekne zateplím aj ten krk. Keď si na to dám toto ako takú vrstvu ochrany proti vetru, hej, bavím sa stále, že neprší, tak som, že ako hovorí Čermo, golden. Čo sa týka mňa, tej izolácie, tak zase viem do toho pridávať nejaké napríklad rôzne fleeceové bundy, ako napríklad tuto.
veľmi taký príjemný materiál aj proste na dotyk, je to fakt super. Pokiaľ sa do toho človek spotí, celkom dobre to funguje v rámci toho odvádzania potu alebo nejakej tej telesnej vlhkosti. Relatívne rýchlo to aj potom vyschne. Pokiaľ by som potreboval, mám tam zase kapucňu, tiež veľmi taká akože príjemná vec. Treba len myslieť na to na strelnici niekedy, keď má človek napríklad, že sluchátka, niektoré kapucne môžu fungovať lepšie, niektoré horšie, pokiaľ máte väčšiu kapucňu, dáte to cesto. Niektorí zase pokiaľ majú také tenké kapucne, tak si dávajú sluchátka na to, čiže všetko sa dá vyriešiť, len treba byť trošičku kreatívny. Druhá taká izolačná bunda, ktorú veľmi rád nosím, takisto Helicon, bunda Wolfhound. Za mňa je toto naozaj že veľmi taká univerzálna bunda, ja ju nosím, dá sa povedať, že okrem leta fakt, že celoročne, pokiaľ sú není vyslovene nejaké vysoké teploty, pretože tá bunda je zároveň veľmi skladná, proste dokážem ju zbuchovať do malinkého balíčka, dokážem to mať proste stále niekde v aute, v batohu pri sebe. Pokiaľ potrebujem, tak naozaj na to, aká je malá, ako je skladná, tak dá docela dosť tepla. A môžem to zase kombinovať s rôznymi ostatnými vrstvami. Môžem to dať napríklad na level 2, pokiaľ by bola nejaká extrémna zima, tak môžem to ešte pod nejakú softshellovú bundu dať, čiže naozaj akože veľmi taká univerzálna bunda za mňa. Fakt ju rád nosím. Super vec je to, že v podstate toto je ekvivalent toho, je to tak akože Atom hoodie, hej, chcela by byť, hej, ale táto Wolfhoundka proste, že nemá kapucu, hej, ono sa robí v dvoch verziách, myslíte na to, že mať bundu s kapucou je super, lebo presne je to obrovský rozdiel, či si tú kapucu dám alebo nedám, čo sa týka teplného komfortu. Naopak všetci viete, že keď dám mikinu s kapucou, bundu s kapucou a potom ešte toto s kapucou a mám tam 3 kapuce, tak je to proste obrovský bordel a nebude ešte pracujete so slingom s puškou, hej, tak sa to potom motá a vás to tam zadrhne. Čiže presne má toto ako taký svetríček iba fajnový, je úplne na mieste a aj keď to nemá kapucu, je to akože super dobré. Tak, väčšinou je tá kapucňa, keď nie je na tejto bunde, tak proste na nejakej inej je. Tak. Veľmi mám rád systém, že kde sa napríklad tie kapuce dajú skovať do linca. Dá sa tiež tak fungovať. Áno. Dobre, ideme ďalej. No, dostávame sa teda na vrstvy, ktoré už nás nejakým spôsobom obraňujú proti nečasu, hej, poveternostným vplyvom. Ono uvidíte aj teraz, že v podstate všetky tie vrstvy sú jednotlivo, ale potom sa z nich dajú robiť také hybridy. Aj ty, čo si ukázal tú bundu pred chvíľou, ona bola akej potiahnutá membránou, ale vnútri mala taký česaný fleece, hej. Takže toto je presne, že začneme, že softshellovou bundou, hej, to je level 5, kde v podstate ide o tenkú, alebo by sa povedal, že šušťačku, hej, kvázi, z také akože rýchlo schnúceho materiálu. To je presne to, že ono to úplne nemá spraviť to, že nezmokneš, a naopak, že keď aj zmokneš, tak veľmi rýchlo vyschneš. Zároveň by to malo veľmi dobre odvádzať pot. Tak, čo je problém potom pri hard shellách, čiže povedzme Gore-Texová bunda, taká trojlaminátová, hrubá, je to, že ten Gore-Tex má v podstate nejaký limit toho, kedy vie ešte odvádzať tú vlhkosť. Čiže ako náhle ja robím niečo fyzicky náročné a prší, tak bude mokrý tak či tak, hej? Lenže v tomto, ako náhle vyjde slniečko, alebo budem robiť fakt dostatočne veľký výkon, tak aj schnem súčasne a tunak sa mi začne ten pot alebo tá vlhkosť kumulovať vnútri, že potom to steká po chrbte a máš z toho ešte že mokré gate. Hej. Čiže je veľmi dôležité si uvedomiť, že mať Gore-Texovú bundu je super, ale nechceš, aj keď máš všetky tie rozopínatka a sú všelijaké technické, tak ju nechceš mať, keď budeš nejakým spôsobom dynamický, lebo budeš mokrý tak či tak, OK, ale nevyschneš. Naopak tá softshella funguje super, zmoknem, vyschnem, idem ďalej. Presne, akože ono, pre všetkých, že by do toho chceli rypať, tak áno, ten goráč má tú funkciu, že mal by tú vlhkosť aj odvádzať od tela, že mal by byť priepustný tým jedným smerom, ale zároveň nepustiť donútra zvonku tú druhú vlhkosť, ale je to naozaj veľmi obmedzené. Proste je to vždy niečo za niečo, čiže áno, on nejakú tú vlhkosť prepustí, ale proste to malinko na to, čo my potrebujeme. Je to veľmi dôležité si uvedomiť, že áno, ten materiál funguje podľa toho, ako veľmi sa hýbete. Čiže ako robíte fyzicky náročnú vec, tak potom ten materiál nejakým spôsobom už nefunguje. Zaujímavá vec, teraz sme boli na Enforsteku a je tam proste infra camo látka, ktorá má vodný stĺpec, ale je že asi 30 krát prídošnejšia ako Gore-Tex. Čiže sa možno bude šiť oblečenie, ktoré bude že neprepúšťať vlhkosť dnu, bude perspirovať von pot, ale ešte bude akože teda ako infra camo. Takže zaujímavé. To som zvedavý na to. Ty tu máš presne takúto hybridnú bundu. Je to presne, z vrchu je to niečo, no dajme tomu ako ten softshell plus minus, že malo by to malinko ochrániť aspoň pred nejakými tými poveternostnými vplyvmi, či už to bude nejaký taký ľahký dážď, naozaj taký akože ľahší, či bude trochu fúkať vietor, malo by to trošku zabrániť a zároveň znútra je to podšité flisom, čiže mám tam aj nejaký ten tepelný komfort.
Tuto máme zároveň aj takú tú vychytávečku, čo som spomínal pred chvíľočkou. Je tam kapucňa, ktorá sa dá pekne zabaliť do limca, čiže pokiaľ ju nepotrebujem, super, keď ju potrebujem, vyťahnem ju a môžem ju použiť. To je aj tu. To sú všetko, to vlastne to isté od Helikonu, len v inej, že hrúbke Tak, materiálu. presne. Takisto všetky tieto vychytávečky, napríklad vetranie pod obidvom pazuchami a môžeme zase s tým špekulovať tak, ako potrebujeme. Toto hardshell sme tiež spomínali, čiže stále tento kus vybavenia ja nosím, dá sa povedať zase, že nosím to celoročne. Pre mňa je to veľmi také univerzálne, pretože zase na strelnici, keď sme, pokiaľ sú není v lete nejaké, ja neviem, že 30 horúčavy a že proste nezaprší už pomaly, že mesiac v kuse, tak ju nenosím, ale inokedy dá sa povedať, že vždy hodím ju do auta. Ono je to presne, že príde nejaká len prehánka chvíľková alebo niečo, tak proste nechcem byť zbytočne mokrý, aj keď mám proste veci, ktoré rýchlo uschnú. Proste úplne jednoducho tým prejdem tak, že si nehodím na seba túto bundu. Zároveň akože ja som to vyriešil tak, že ju mám o nejaké to číslo väčšie, tú bundu. Pokiaľ potrebujem, dokážem to hodiť aj len na krátke tričko. Pokiaľ som aj trošku naobliekaný, mám nejakú tú bundu na sebe, tak dokážem ju stále ešte na seba obliecť a dokážem tak fungovať. Hej, keď už sa bavíme o tých akože vrchných vrstvách, tak tu ešte potom je, že level 7 bunda. Hej, tá v podstate je akože zateplovacia. Takisto je to v podstate na statickú robotu, ale keď je veľká zima, tak si ju proste prehodím cez seba. Ideálne tieto veci je dobré mať, že size up, čiže presne keď mám L, tak XL, keď mám XL, tak XXL, aby som si to vedel dať že rovno na gír. Hej, že keď mám vestu alebo niečo, tak nechcem si dať, že na túto bundu vestu, lebo musím potom preonačovať všetky remene a tak ďalej. A týmto sa zakriem, zababúšim, keď som statický a keď idem robiť, tak si ju dám dole. Je to taký spacák. Áno. Áno, tá Gore-Texka podobne, že viem, že som statický, tak si dám namiesto stanu Gore-Texku, hej, ale idem niečo robiť, tak si ju zbalím a pracujem. Všetky tieto veci, ktoré sme si ukazovali, či tá level 7 hrubá, alebo tá membrána Gore-Texová, tak to sú bundy, robia sa samozrejme z nich aj nohavice. Hej, čiže keď je naozaj dáš, tak nejakým spôsobom si akože hodím Gore-Texové gate, Gore-Texovú bundu. Keď je super zima, tak si dám level 7 bundu, level 7 gate. Všetky tie gate väčšinou sú že otvárateľné po strane s zipsami, kde si viem luftovať, koľko potrebujem po celej dĺžke a takisto sa aj ľahšie dávajú hore dole bez toho, aby som sa musel vyzúvať. Jednu si ich natiahnem na seba. V podstate také tie polostripterské, ale ne. Hej. Takže toto je v podstate, že všetky vrstvy. Máme tu ešte tie comfort items, poďme na to. Ideme. Dobre, pobavili sme sa o veciach, ktoré akože mám na sebe, v závislosti od toho, aké je počet, tak si ich navrstvím, ale potom sú veci, ktorým si viem toto všetko keby znásobiť alebo doplniť, hej. Čiže za mňa kritická vec je teda mať vždycky zimnú čiapku, ideálne takú nejakú tenšiu, na ktorú si viem dať slúchatka a viem si ju prípadne ešte zrolovať na poli, čiže keď je že super zima, tak si ju natiahnem na uši, fungujú mi slúchatka, keď je akože teplejšie, ale stále chladno, tak si spravím z nej takúto akože iba taký deklík, hej, a stále akože sa viem potiť, hej, a vetrať sa. Keď je slniečko, šiltovku, hoci ako vždycky proste mať nejakú ochranu na strelnici, obzvlášť keď celý deň proste pod slniečkom, tak ľudia kapú na úpaly, hej, alebo za prehriatie. Dobre, čiže toto a slnečný akože opalovací krém, to je veľmi tak dôležité. No. to je dobre mať vždycky v gunbagu na celú letnú sezónu. Ja tu mám pár šiltoviek, ktoré mám akože erárne a verím tomu, že vždycky sa niekto nájde, kto si ju zabudne, takže proste to len akože posúvaš šiltovky. Bufka. OK, či už proti slniečku, presne, že keď sa nechcem spáliť, tak si ju vyťahnem tenkú, alebo nejakú hrubšiu merinovú práve keď je zima, tak je extrémne cítiť, že či mám túto časť okolo krku zabalenú, alebo naopak nie. Čiže ak by som mal len stojačikovú bundu nejakú bez kapuce, tak táto bufka mi spraví presne to, čo má a zaizoluje mi tento kúsoček a je to strašne veľký rozdiel, čo sa týka komfortu. Naopak si viem s týmto nespáliť krk, hej, ak by som proste niekde robil dlho vonku na slnečku, takže to není teda len vec zimy, ale celoročne vždycky nejakých akože toho extrémneho počasia, či už veľa slnka alebo chladu. Ja presne toto isté, že čiapka, šiltovka to musí byť stále. Presne táto bufka, ono je to najlepšie, že naozaj sa to zmestí úplne, že hoci ja to nosím stále niekde pichnuté vo vačku alebo niekde proste vo veste alebo takto, vždycky sa to niekde proste nájde, povaluje sa to. Ja to mám tak, že proste, že radšej mám viac ako menej, lebo proste zabudnem si náhodou jednu vec alebo čo, tak mám proste ešte ďalšie dve. Takisto rukavice zase, pokiaľ nie je nejaká extrémna zima, tak kľudne nejaké veľké lyžiarske rukavice, pokiaľ napríklad zrovna nestrieľam, pokiaľ niečo si chystám na strelnici, tak proste dokážem fungovať v tých. Pokiaľ není zima až taká veľká, ale proste potrebujem trošku si ruky ohriať, tak veľmi dobre mi fungujú obyčajné strelecké rukavice, proste také tie ničím špeciálne.
K rukaviciam veľmi dobrý, teraz akože nedávno vyšlo, ale však v podstate to je úplne jedno, lebo to môžete pozerať 10 rokov toto video. A od Spiritus Systems Arctic Warfare videjko, kde si teda prezentovali gear. Jedna z vecí, ktorá tam je dôležitá povedať, alebo teda aj tam to spomenuli, rukavice fungujú jak topánky. Hej, čiže keď mám v topánke ponožky, tak tie topánky mi dlhšie vydržia, lebo perem tie ponožky. Tak keď mám rukavice, tak by som chcel mať linerové, malé, tenké rukavičky. Ideálne zase z merina a tak ďalej. Čiže presne fungujú tak, jak ponožky v topánkach. Dobre, potom mať mokré rukavice zase není úplne sláva. Takže funguje lepšie ten odvod tej vlhkosti a všetky tieto veci, ktoré fungujú všade na tele. Ľudia to používajú, ponožky, spodné pradlo, neviem čo, a na ten liner sa zabúda. Že mám iba jedny rukavice a to je celé. Dostane vás to ďaleko, ale komfortnejšie je to, presne aj topánky sa dajú nosiť bez ponožiek, ale je to akože otrava, hej, pekne povedané. Tak presne, myslíte na to, že si viete zohnať aj liner, teda takú tú ponožku na ruky do rukavic. Za mňa, ešte keď sa bavíme o tom slniečku, že by som teda nemal opalovací krém, tak sa vyrábajú také rôzne sun hoodies. Hej, je to v podstate taký nátelníček s veľmi tenkou kapuckou, ktorú keď si dám, tak sa neviem dať aj sluchátka. Krásne to vetrá, luftuje, má to dlhý rukáv, ktorý si viem vyhrnúť, je to fakt ľahký materiál a viem toto v podstate nosiť, že či leto, či je zima, ako basic vrstvu a ochránim sa teda proti chladu, keď je zima, ochránim sa proti slnku, keď páli slnko, super to odvádza pot, čiže úplne sa nepotím, má to proste 1000 výhod, hej, taký akože univerzálny kúsok oblečenia, ktorý naozaj môžete mať vždycky všade, do každého ruksaku, na každý výlet si ho zbaliť. Čo sa týka tohoto, taký nejaký ekvivalent, ja docela rád používam aj takto zase obyčajnú košelu z Decathlonu. Funguje mi veľmi dobre, presne všetky tieto veci, čo spomínal Miško, zároveň keď mám napríklad, ja neviem, že na strelnici nejaký taký deň, že ostane trošičku tak len chladnejšie, proste nechcem byť, že úplne iba v tričku, viem toto na seba krásne hodiť, podľa potreby si to viem zapať, rozopať a proste pekne mi to funguje, ešte aj taká akože malá tepelná vrstva, pokiaľ by bolo treba. Tak, čo sa týka potom akože nejakého toho jednotlivého vrstvenia a vecí, je strašne dobré, tak jak to hovoríme o všetkých veciach, si to vyskúšať a natrénovať, tak aj tie handry si proste treba vyskúšať a natrénovať. Musíte zistiť, že ako veľmi sa potíte, pri akých akože aktivitách, hej, idem šlapať s ruksakom, je to úplne iné ako keď idem na strelnicu postávať s kamošmi, hej, a konverzovať, a niekto aj strieľať. Takže otestujte to, nebojte sa proste ísť raz proste do dažďa v bunde, ktorú si myslíte, že je nepremokavá, až vtedy nás zistíte, že to funguje. A ona teda nepremočila ma, ale som celý mokrý vnútri, prečo? Lebo to nestihlo odvádzať ten pot. Aha, takže potom možno skúsim siahnuť po nejakom takomto softshellíku a na tento typ aktivity zvolím iný typ oblečenia. A takýmto spôsobom si to proste musíte poskladať. Lebo to, čo funguje mne, nemusí fungovať Tomášovi a naopak, hej, lebo každý sa inak potí, každý má proste inak ten výdaj, hej, tej energie, takže skúšajte, testujte, hlavne sa pýtajte ľudí, ktorí s tým robia a nosia to a určite vám teda oni sa radi pochvália, to ja tak rád, akože ono proste, že taký mám gear, taký mám toto jedno s druhým, hej, takže sa o tom pobavte, poskúšajte a až na základe toho zase nejakým spôsobom si vyskladáte to, že zistíte, že vám stačí, neviem, ty si tu mal 8 vecí, ja som tu mal tiež asi 8 vecí a s týmto viem, že vyžiť, že celý rok. Hej? A som vybavený, že nepotrebujem nejakým spôsobom vymýšľať, že či modré také všelijaké, ale proste tento base layer s touto vrstvou, keď je takto, tento base layer s touto vrstvou a s touto vrstvou, keď je chladnejšie, naopak iba base layer, keď je super teplo, ale aj ma to ochráni pred slnkom a nemusím nejakým spôsobom extra vymýšľať, proste je to, že keď A, tak B a vybavené. Tak, presne. Čo sa týka nohavíc, sme sa bavili, že sú level 7-čkové gate, Gore-Texové gate, softshellové gate, proste je toho milión. Aj tak zväčša ľudia potom na strelnicu alebo kade-tade nosia nohavice, ktoré majú radi. Ne kvôli tomu, aký majú materiál, ale kvôli tomu, aký majú ten setup tých vačkov, kde si on vie čo uložiť a tak ďalej, či majú kolenačky, či si to vie klaknúť, či to má nejaké elastické veci, elastické prvky. To je ono. Jeden príklad, proste za všetky. Môžem napríklad rozopínať na bokoch nejaké vetranie, pokiaľ by mi bolo moc teplo, má to milión vačkov. Zase, keď máme napríklad nejaké púzro na pištol, pokiaľ tam mám nejaký ten stabilizačný popruh na nohu, automaticky proste väčšinou to ide cez nejaký jeden vačok. Čiže veľmi dobre sadne, keď tam mám nejaké iné vačky, proste, ktoré môžem takto nosiť. Zase toto presne by som povedal skôr, že preferencia
poslúžia, či sú také. Hej, akože presne za pomer cena výkon vychádzajú aj mne, tiež ich mám asi v 2 farbách, tieto Helikony. A je to strašne dobrá gaťa, lebo má proste, že kolenačku spevnenú, dá sa tam spraviť. Z zadnej strany naopak tam má softshellové pole, ktoré sa pod tými kolenami, jak pod pazuchami, presne tak, ale aj to lepšie vetrá. Má to tie vačky vpredu, vzadu, má to ten zips, kde si to viem vyluftovať, super. Teraz, Vanerka Solutions. Tento vačok na lítku, ktorý nikto nikdy nepoužil na nič, hej, keď si ho vystrihnete, tak máte ďalšie vetranie. Takže taký mod, hej, nebojte sa tie veci strihať, hrať sa s tým tak, aby to proste vyhovovalo konkrétne vám, aby ste si proste zvyšovali ten svoj komfort. Ja by som len ešte jednu vec spomenul. Čo sa týka zase nejakého toho vybavenia do dažďa, tak obyčajné pončo. Nepoužívam ho nejako že extra často. Je to skôr naozaj na také, že keď prší naozaj tak, že silnejšie a proste potrebujem robiť vonku, musím tam niečo porobiť na tej strelnici, tak tedy to dokážem prehodiť cez seba. Za mňa je to také rýchle riešenie, pretože nemusím si naťahovať nohavice bundu, pretože zase keby som si dal iba bundu, ono je to fajn, ale jak si spomínal, všetko mi to potom začne stekať na nohavice. Čiže dokážem pracovať aj s takýmto niečím, ale zase podľa toho, čo robím. Keď už viem napríklad, že strieľať, robiť s puškou, s popruhom a tak úplne ideálne to nie je. Takže zase aj podľa toho, čo robím na tej strelnici, tak aj podľa toho si niektorú tú vec dám alebo dám si ju dole. Tak, dobre, toto bol taký relatívne z rýchlika prehľad vecí, čo si môžete zobrať, nezobrať, kedy, podľa toho, akom počasí na strelnicu. Opäť raz platí to, že pobavte sa o tom s kamošmi, prípadne kľudne napíšte nám, budeme radi, keď sa tu stretneme. Celé to stojí a padá na tom, že si to proste musíte vyskúšať a chytiť taký ten aha moment. Čiže presne raz prídem proste do zimy a bude mi zima, tak zistím, že aha, jednoducho potrebujem spraviť niečo preto, aby mi na budúce zima nebola. Hej, jak sa vraví, skúsenosť je to, čo dostaneš tesne potom, ako si to najviac potreboval. Hej, tak toto je len tak akože malý pointer, že jak to viete predbehnúť, ale na konci dňa to bude presne tak, že si to proste musíte sami odsrať a potom tým pádom sa naučíte. Dobre? Ak máte nejaké otázky alebo chceli by ste nejaké doplňujúce ešte videjko k konkrétnemu nejakému prvku alebo tak ďalej, kľudne zase píšte nám na všetkých možných kanáloch, kade sa to dá a my radi sa tu zase takto stretneme a niečo natočíme alebo prípadne vám priamo odpíšeme a vyriešime nejaký problémik. Tak sa vidíme pri ďalšom videu. Niekedy na budúce. Čaute, Vicky, ahoj.